Meráme rýchlosť, preto som si vás dovolil zastaviť, dobre? 82. Od 32 km ste prekročili rýchlosť. Tam sa tak ponáhľate. Dobre, a čo tam luster chcete hneď rozbiť, keď sa tak ponáhľate? To je z penlete? No. Takže budeme vás musieť vyriešiť za dopravný priestupok. Peniaze tu máte? Je to najnovší radarový merač rýchlosti, ktorý sa vyrába v Kunoviciach. Pracuje na princípe doplerového efektu, čiže to je efekt taký, že sa meria rýchlosť podľa zvuku približujúceho sa a vzdialujúceho vozidla. Je možnosť u tohto radaru merať rýchlosť v rozmedzi od 5 km do 260 km. Výhoda oproti starším typom spočíva hlavne v tom, že hneď na mieste môžeme priestupcu presvedčiť o tom, že sa ozaj dopustil dopravného priestupku a môžeme mu hneď ukázať snímok, kde je nasnímaný presne v jakom čase, jakou rýchlosťou vyšiel a jaká bola povolená maximálna rýchlosť, čiže okoľko tento priestupca prekročil. V prípade, že by mal vodič ešte nejaké pochybnosti, je možnosť pripojiť k radaru, v ktorom je zabudovaný počítač, tlačiareň a hneď na mieste vytlačiť snímok a odovzdať ju priestupcovi. Ako na to reagujú vodiči, keď tvrdia, že väčšou rýchlosťou nešli a potom im ukážete dôkaz? Sú ochotnejšie vyťahnuť peňaženky? No oproti predošlým radarom, kde sme museli dokumentovať priestupok tak, že až po vrátení sa na základňu sme dali vyvolať film a potom sme si priestupcu predvolávali a museli sme mu potom ukazovať fotografiu. Teraz je výhoda to, že hneď mu to ukážeme na mieste a väčšinou každý vodič, keď tu ten snímok na tej obrazovke zbadá, tak už potom sú s ním není problémy pri riešení dopravného priestupku. Bielý Peugeot kombi 84, bielý Peugeot kombi 84, ne? Zajtra? Dostanete predvolanku. To, aká bola rýchlosť? 82. Takže je to za 500 korún, áno? Je to závažný dopravný priestupok. Prosím? O tom rozhoduje policajt a nie stránka, dobre? Alebo priestupca. Ja som určil 500 korún. Každé prekročenie rýchlosti. Áno, máte peniaze. Ale nedošiel náš šofér, že sa mu pokazilo auto, potrebujeme to odviesť rýchlo do poligrafy. Meráme rýchlosť. 68, Júri, 18 km. 68? No. Už o dvoch sme tam mali byť masy. Toľko naša decembrová reportáž s skrytou kamerou o práci dopravnej polície Policajného zboru Bratislava Vidiek, ktorú sme natočili v Svetom Jure.